Ahoj priatelia, vítam vás pri ďalšej časti obľúbených návescov Kuba Fabiana s komponentou Giant Fishing. A dnes si ukážeme návezec, ktorý môžete používať hlavne pri vývážkach, pri love na veľkých priehradách, veľkých jazerách, aj na riekach. A je to taký ten proste klasický návezec s krúžkom a rovnátkom. Tak, jak som povedal, že budeme potrebovať rovnátko, tak budeme potrebovať rovnátko Line Aligner veľkosť Large. Giant Fishing má pekné balenia, 12 kusové, zelené a hnedé. K tomu budeme potrebovať háčik Medium Curve Shank. Veľkosť, akú si zvolíte, je len a len na vás. Ja mám obľúbenú takú tú 5-ku. Je to taká zlatá stredná cesta, alebo aj 4-ku veľmi rád používam. Záleží od toho, aké veľkosti nástrah používate, či jednu solo guličku, či dve na dno, či panačika. Ale za mňa z tých rokov, čo mám odpozorované, je tá 5-ka proste ideálna veľkosť. Ďalej budeme potrebovať buď nejaký mikrokružok, alebo v mojom prípade tentokrát spojovacie očko veľkosti M, medium, nejaký boilers s plavačkou, urobíme si to dneska na panačika, takže ihlu, bročky na dováženie návesca, zarážky a šnúrku, carb line, skin, braid, silt. Tak poďme na to. V prvom kroku si stiahneme asi tak 17 cm poťahu. Takto. Hop. Sem tam si dopomôžte so zubami. Pozdravujem Majka, mojho zubára. Ten má vždycky radosť, keď to robím. Následne si urobíte slučku, to takzvané očko, kde budete dávať vašu nástrahu. Máte dve možnosti. Buď urobíte to očko väčšie a hlavne ten uzlík taký, že väčší, aby sa vám tie nástrahy neposúvali, alebo si dáte zo spodu to myšie hovienko alebo nejaký ten stoper, proste gumený. Na to si natiahnete vaše nástrahy, ktoré chcete použiť. Zaistíte zarážkou. Ja používam tieto zarážky. Sú vynikajúce. Takto. A nástrahu si pekne tam stiahnete. Dĺžka na 200 plus minus tých 30 cm, možno aj menej, 25 až 30 je ideál, takže si odstrihneme nejakých 40 cm šnúrky. Vyberieme si spojovacie očko alebo mikrokružok. Na ten si naviažeme vlastne na šnúrku. Takto. A klasickou vlastne klasickým uzlíkom si to tu na v tomto tenkom zhruba tak 2 až 3 cm od nástrahy zaistíme len jedným uzlíkom. Takže to bude vyzerať nejak takto. Následne si vyberieme háčik Medium Curve Shank o veľkosti 5. Krúžok nastokneme na háčik. Dáme ho do vzdialenosti niekde medzi protihrot až hrot háčika. A klasickým bezuzlovým viazaním si to naviažeme na nejakých 5 až 6 omotov. Raz, dva, tri, štyri, päť, 6 a zvonku dovnútra si to vrátime späť. Presne vám tu ostáva zhruba 3 cm stiahnutého poťahu, čo je ideál a viac menej táto montáž je skoro hotová. Ak nechcete tam dávať to rovnátko, nemusíte ho dávať, tento háčik, respektíve aj táto montáž funguje skvele bez neho, ale to rovnátko je za mňa taká istotka. Čiže vyberieme si rovnátko Line Aligner veľkosti Large. Dneska trafím asi zelené, je to zelené. To si pekne natiahneme na tú šnúrku a stiahneme dole na háčik. Niekedy sa s tým treba potrápiť, ale pri tejto veľkosti 5 to rovnátko tam nastoknete úplne bez problémov. Dajte to zhruba takto, tento krúžok sa vám pekne tam narovnal. No a
Musíte si dať pozor, aby spodok tohto rovnátka, aby stamať vám vychádzala vaša montáž. A teraz pozrite, jak to krásne pracuje. Vyberieme si jeden brôčik. Hopa. A ten zhruba tak 5 cm pod háčik si nacvakneme. Táto skvelá montáž, háčik s krúžkom a rovnátkom je hotová, môže ísť do vody, vôbec sa toho nemusíte báť, ryba z toho nepadá a verím, že vám táto montáž prinesie do života veľa úspechov a pomôže vám chytiť veľa krásnych kaprov. Určite ju oskúšajte, ak ste s ňou ešte neprišli do styku. Myslím si, že budete veľmi spokojní. Majte sa krásne, nech sa vám darí. Ahoj.